Ahojte, len pred pár dňami som pridala videjko, v ktorom som vám predstavila novinku od Philipsu, sušič na vlasy z radu 5000. Chceli ste, aby som vám pridala videjko, v ktorom by som bližšie predstavila starší a novší model. Chceli ste teda vidieť rozdiel v jednotlivých nadstavcoch, čo sa týka modelu 3000 a modelu z radu 5000. Takže dnes vám toto videjko prinášam, aby ste si mohli naživo porovnať, ako teda tieto dva féniky vyzerajú. Oba, ako som vám povedala, sú vhodné pre tých, ktorí veľa cestujú, pretože sa dajú jednoducho zložiť a môžu všade s vami cestovať. Tento novší model oproti staršiemu, to som sa pomýlila v predchádzajúcom videjku, povedala som, že oba majú príkon 1000 W, avšak ten starší má príkon 800 W, takže ospravedlňujem sa za túto informáciu. Čo sa však týka nadstavcov, tak áno, platí to, čo v predchádzajúcom. Tento nový má až 5 nadstavcov a dostávate automaticky k nemu aj cestovnú táštičku. To pri tom staršom modeli nebolo. Základný rozdiel, prečo som si to ja teda hlavne kúpila, je práve táto kefa, ktorú ja používam najčastejšie. Pri tomto staršom modeli, pri tom bielom, bola kefa naozaj menšia, kratšia, užšia. Pri tomto novšom je naozaj oveľa väčšia a vlasy si vyfenujete naozaj oveľa rýchlejšie, jednak teda vďaka tomu vyššiemu príkonu, ale hlavne vďaka tomu, že fenovacia hlavica je väčšia. Nie len teda táto klasická, ktorú si práve ukazujeme, ale aj tie zvyšné hlavice sú naozaj väčšie. Takisto táto obvod je pri oboch rovnaký, tých 38 mm, avšak je dlhšia. A ďalšia vec je to, že má novšiu technológiu, ktorú tá predchádzajúca nemala. Obe sú samozrejme ionizačné. Takisto tu pribudla táto nová hlavica, tá pri tom staršom modeli nebola. Fenovaciu hlavicu majú oba, aj ten starší, aj tento novší model. Opäť táto hlavica, ktorá je pre vytvorenie objemného účesu, tá pri tom staršom modele nebola. Takisto teda, ako som už spomenula, vrecuško pri tom staršom modele nebolo, ale ja som si napríklad ešte z takého staršieho fénu, ktorý som mala predtým, z toho som si to vrecuško používala, alebo dá sa použiť aj kozmetická táštička, áno, aby ste mohli mať tento svoj fén všade so sebou. Ako som už teda spomínala, ja najradšej používam práve túto klasickú hlavicu. Ľahko sa nasunie na fén, len sa nacvakne a môžete fén používať. Takže ukážme si hlučnosť fénu. Za mňa je hluk, čo sa týka samotného hluku prístroja, rovnaký aj pri tom staršom, aj pri tomto novšom prístroji, ale ako stále hovorím, tieto väčšie hlavice zabezpečia to, že účes máte vytvorený naozaj oveľa rýchlejšie a mám pocit, ako keby, alebo môže to byť aj tým, že je to novší prístroj, že ako keby boli proste tie jóny ešte účinnejšie, pretože vôbec nemám také rozcuchané vlasy. Takže toľko zo pár ďalších informácií. Ak máte ešte nejaké otázky, kľudne píšte, či už do súkromnej správy alebo pod videjko. Ak dáte like, potešíte a odber poteší ako vždy najviac. Majte sa krásne.